Veľmi pozitívne, za mňa to je revolúcia v partnerských financiách, totižto páry veľmi častokrát sú nespokojné s tým, že majú chaos vo financiách, že cítia chaos vo financiách, že v tom nie je poriadok. No a samozrejme väčšina bank je nastavených v roli majiteľ-disponent, čo nie je pre disponenta veľmi efektívne, takže práve spoločný účet v roli majiteľ, ako je v Partners banke, dáva rovné práva obom partnerom a to vnímam ako veľmi zásadnú vec. Mám aj konkrétny príklad našich klientov, ktorí chceli si spraviť poriadok vo svojich financiách a tak si založili spoločný účet a hlavne si založili jednotlivé sporiace účty takou obálkovou metodou. Každý sporiaci účet si nazvali nejakým spôsobom, či už dovolenka 2025, materská rok 2027. To znamená, že im to trošku pomáha vizualizovať tie jednotlivé ciele a taktiež im to pomáha následne sa udržať na ceste za svojimi cieľmi. Takže dať do toho poriadok, ktorý potom tí ľudia vnímajú veľmi pozitívne, to je za mňa základ.